Dobrý deň, volám sa Pavol Závacký a rád by som vám predstavil novinku od Kerastase Paris. Je to Elixir Ultime. Je to prvý olej zložený zo 4 druhov olejov. Tento olej je výnimočný v tom, že je flexibilný a všestranný pre všetky typy vlasov. Je naozaj prispôsobiteľný pre akúkoľvek klientku, pre akúkoľvek náročnosť vlasového vlákna. A jeho jedinečnosť spočíva v tom, že sa dá použiť aj ako regenerácia pre vlas ako taký. Elixir Ultime, jeho aplikácia je následovná. Ak ho chceme použiť ako regeneráciu, nanesieme ho pred umytím vlasov šampónom. Nanesieme ho teda na suché vlasy predtým, než si ich umieme. Necháme ho pôsobiť cca 15-20 minút a slúži aj ako vyčisťujúca zložka pred umytím. Ak ho chceme použiť ako ochranu pred teplom, tak ho aplikujeme do vlasov vysušených uterákom a tým pádom nám zaisťuje ochranu pred fúkaním alebo žehlením vlasov. Môžeme ho použiť ale aj ako finálnu starostlivosť, to znamená, že ho nanesieme do dĺžok, ktoré už boli vyfúkané fénom alebo prežehlené v koncoch a vlasy si už len klasicky upravíme ako doposiaľ.